Takže sme teraz v oblasti Jadranovo. Je to fantastická lávka, ktorú nám odporúčili známi. No a my ideme sa pozrieť. Jadranovo je také menšie, malé mestečko. No menšie není, ale je pekné. Takže tu nám majú prístav, tu nám majú more, také menšie, pláže, no a tam vzadu je taká lavička, tam asi už vidíte a my ideme tam. Takže tak na lavičky, keby ste chceli ísť, museli by ste ísť tak vysoko, čo som chcel, ale sa neoplatí, lebo nemám poplavky. Jedni známi nám tu písali, aby sme to prišli skúšať, že je to atrakcia, no ale tak ja si myslím, že tu je nejaký príliv. Už aj podľa toho piesku vyzerá, že ten piesok je väčšinou normálne ako pláž všade a toto tu už je po dáždi. Takže vlastne je tu príliv. Takže ideme pozrieť nejaké tie loďky. A tak sa lúčime s jednodňovým výletom v Jadranove. Boli sme na pizzu. Pizza fantastická. Nejaké tie morské plody. Takže toto tu majú ako asi atrakciu. No a prístav majú takýto menší, ale za to krásny. Miesto je tu prekrásne. Ľudí nejako málo, čo nechápem, ale to asi je tým, že dneska dvakrát pršalo, takže ľudia tu asi nebudú chodiť. No ale tam vzadu je to je slabšie vidieť asi. Tam je ten most a celé to pobrežie, tu je, tak to už je ostrov Krk. A ostrov Krk je prakticky ešte ďalších 30 km, tuším, že sme ešte išli cez celý ten ostrov dozadu a tam je Krk. Takže tak, priatelia moji zlatí. Takže natočili sme vám aspoň trošku niečo z toho ostrova. Ešte v prípade idem pozrieť na tamtú druhú stranu, že čo je tam, aby ste mali nejaký prehľad. No a už to nechám na vás, či sem prídete alebo nie, ale pláže sú tu, videli ste kamienkové, krásne, jemný kameň. Takže vrelo taktiež odporúčame. Jadranovo, krásne pláže, ako pri Jadrane. Vidíte to sami, staraj sa. Prekrásne pláže. No a tu nám vzadu majú ďalšie, taký prístav menší. Takže tak, priatelia, to je ich druhá strana. A nejaké zmrzlinky sa predávajú, nejaká tá pizza. No a tu na vzadu majú nejakú kotvu, tam sú nejaké detské atrakcie, krásne pláže, kabienkové. Takže prístav určite tu nebude ani drahé, aby ste mali loď zakotviť. Podľa toho, ako to tu vyzerá. Ale ono, veľké more to asi nebude taktiež, lebo nie je to otvorené more, ale je to len taký špic, do ktorého zateká slaná voda. No a
Ako vidíte, toto Jadranovo je to také rozťahnuté menšie mestečko, ale ono ešte za tým mestom ešte je normálne, to je také 2000-ové mesto možno. Ale voda môže to byť krásne, teplá. A opäť tam vidno ten most na Krk. Takže tak. My sa s Jadranom lúčime a ideme my ďalej. Takže Jadranovo. Teraz odbočte v hlavnú ulicu Hlavnej Hranice.